Chcel som vám ukázať aspoň to málo, čo som dostal od určitých ľudí na tie naše projekty. A fakt, ja som ostal v nemom úžase. Keď mi, dá sa povedať, kolega povedal, že on má nejaké elektronky, on dakedy dačo s tým chcel robiť, ale že potom sa to už len povalovalo kade tade a že keď tak, že on mi ich donese. Tak mi ich doniesol. A čo nám doniesol? Krupci, pozrite na to. Fungel nové. ECH 3, áno. V tom poslednom projekte nebola ECH 3, ale 4, ale sa mi zdá, že už v tom rádiu Mende je ECH 3 použitá. Fungel nová. Potom tu máme klasickú. Klasika v podobe ECH 21, PL 504, čiže máme aj také televízne veci, čo je toho príkladom aj táto strana, kde je PCF-ka 82, PCC-čka 84, EF-ka 80-ka. To úplne priamo spadá do toho obdobia, ktoré riešime aj momentálne. A EBL-ka 21-ka, to je snáď ako koncak použitá aj všade. To od talizmanovej rady sa ťahajú proste tieto elektronky. Ešte tie usmerňovačky špecifické jeho, ale aj to máme niečo v zálohe, keby bol najväčší prúser. A túto AC2, ja som to pozeral, keď pozerám sem tam na Aukre a na týchto portáloch tie príjimače a tak na sucho preglgám, tak si sem tam pozriem, čím je to osadené, aké elektronky zvolili na tú výrobu a medzi nimi sa sem tam vyskytne aj táto AC2. Ale to nie je všetko. Tých elektronok fungel nových je rádovo trošku viac. Tu nám máme ďalších pár kusov, EF-ky 9, ECH 3, proste fungel nové, zabalené. To je radosť pozerať, to keď rozbalíte, to je úžasné. To ako keď malý chlapec dostane na Vianoce dárček. Proste to je... Fú. Mne sa to strašne páči. Mne sa páči už ten papier, v ktorom je to zabalené. A pozrieme sa na jedno z nich, aby sme vedeli, čo to je zač. Takže toto je naša ECH 3. Tak to vyzerá, keď je fungel nová. Proste, keď je taká, ak má byť. Toto sú tak svojím spôsobom tiež dôležité elektronky. A keď nemáte tú istotu, ja mám nejaké ECH 3, určite ich aj spotrebujem, keď ešte všetko pôjde aspoň tak trošku, ako ide teraz. Ale mať takúto, ako taký etalon, test, proste to je zlato. To je úžasná vec. A to nebolo všetko. Z týchto by to aj mohlo byť všetko. Ale ešte nám dal dve také krabičky. A v nich sú tiež také klasiky, jak do televízorov, tak do tých možno modernejších rády. PIčka 88, len typujem. DIčka 86-7, vysokonapäťová dioda. Proste fantastické veci. To všetko má úžasnú cenu, PLK 84, no keď sme mali tie 82-ky. Raz budú. A potom tu máme túto radu a to už je zase tá naša obľúbená petica a je tam EBL-ka 21, to nie je o čom. To je proste úžasná vec. Takisto EBL-ka 21. Čo tieto hovada? A toto je... Toto zvyklo byť používané aj v zosilovačoch, ale aj v koncových stupňoch na riadkovom rozklade. Len táto je už taká, že bohužiaľ ten liter je taký biednejší. A čo tu ešte máme? No, z tejto tiež ťažší vyčítam tú danú vec. To si budeme musieť skúknúť tu techové video. On to mal, že ako zmerať elektronku, keď sa zmaže popis. A toto je naša klasika AZ1, no čo na tom sa dá pokaziť proste. To je na istotu vždycky, taká elektronka sa zíde vždy. Takže, Robo, ja ti veľmi pekne za to ďakujem.
Ja si myslím, že toto nám bohovo pomôže a už som z nich čerpal. Už aj teraz som z nich čerpal. No a popri tom, ako ja chodím takto po Slovensku sem tam trošku aj pracovať a tak, tak som sa zastavil u jedného pána v Košiciach, ktorý už dávnejší mi vravel, že keď bude mať náhodou cestu okolo, aby som sa ozval, že on má niečo maličko, čo by možno nám pomohlo v tých našich projektíkoch. Pozrime sa, čo som dostal od neho. V prvom rade sme dostali literatúru, ktorej nikdy nie je dosť. A ja vám poviem pravdu, ten internet je fantastická vec. Tie počítače sú úžasné. To, čo dneska nájdete v počítačoch, ja som musel dakedy potom pátrať v knižnici v Mestskej, kde bol asi 1,5 regála, boli knihy o elektrotechnike a o takých veciach a nič viac. Dokonca v meste sme ani nemali radioamatérsky krúžok. Takže môj prístup k týmto informáciám bol skrz toho, že som už vyčkával pred stánkom, kedy dostanú aspoň amatérske rádio, aby som si mohol prečítať nejaký ten test a pozrieť si nejaké tie nové schémy. A tuto sme dostali knihy a ja si myslím, že každá jedna z nich stojí za to si ju preštudovať, lebo je tu kvantum teórie, aspoň tej základnej. Plus tieto príručky, ja si ich pamätám, to vychádzalo, ale to vychádzali normálne ako ročenky, sa mi zdá. Vzorce, veci, drobnosti, lebo viete, môžeme mi to machrovať, ale keď dojde na lámanie chleba, iba v tej teórii nájdete odpovede. Vy keď nebudete ovládať teóriu, môžete vy prakticky sa na to tak pozerať maximálne. Zapojenie s polovodičami, zaujímavé elektronické konštrukcie, elektroakustické súčiastky a tieto katalógy. A je ich ešte viac, nie sú všetky na stole, ani by sa nezmestili do záberu. Ale ja si tieto katalógy pamätám, to sme mali u majstra na praxi v dielni a my sme si vtedy vypisovali z nich súčiastky, čo nás zaujímali alebo ku ktorým sme vôbec mali nejaký prístup. KC507, aké má parametre, aké má KC508-9, čo ja viem, KF517. Proste, aby sme vedeli v tých konštrukciách, ktoré vychádzali aj v amatérskom, si nahradiť tie jednotlivé tranzistory inými tranzistorami, ku ktorým sme sa vôbec nejako dostali. Toto má tiež veľkú cenu. Ono, pri tom elektronkovom televízore ešte nie. To nevravím, hej? Ale ako náhle šáhneme na polovodič, tak budeme mať aspoň prehľad, s čím máme tú česť a ako čo najjednoduchší nahradíme jednotlivé diely. Lebo nie všetko sa už dá v dnešnej dobe zohnať. Toto bola taká knižná vec, ale on nám zabalil toho trošku viac. Prvá vec, čo ma upútala, bola táto zväčšovacia lupa. Ja už som to videl u ľudí, a je fakt, nie vždycky viete využiť ten mikroskop. Ale niekedy naozaj potrebujete trošku viacej vidieť do toho. Toto vás nezaťaží. Jednoduchá optika, primitívna vec. A pritom to stačí. Takže tomuto nájdeme nejaké niečo, kde by sa to dalo zúžitkovať. Ďalšia vec, čo ma prekvapila, bo tento maličký mikroskop, čo je taký mladší brácha tomu nášmu, ale verte mi, že na také bežné veci to úplne stačí. Zase je flexibilnejší ako ten veľký. Ten veľký má proste statív a tam to musíte dostať pod neho tú danú vec. Kdežto toto viete dostať do danej veci. To sa nám tiež môže zísť. Nie práve v tej elektronkovej technike, ale určite v tých ďalších projektoch, aj v tých iných veciach. To ono časom, ono uvidíte. Necháme sa prekvapiť do budúcna, čo všetko sa dá riešiť doma. Čo tu ešte máme? Toto, ja som to pozeral na tých stránkach Čínskej ľudovo-demokratickej republiky. Čumal som na to ako puk, že ak to asi funguje, kto vie. Lebo ako páči sa mi, chcel by som aj tú pištolovú s kompresoríkom, s odsávačkou.
Nerobil som s tým, ešte som zvedavý, ako to dobre odsáva ten cín, či naozaj je to tak pohodlné. Ale toto je vlastne primitívna vec. To je obyčajná klasická odsávačka. S teplým hrotom vlastne natlačíte na súčiastku, zatlačíte a dokonca celkom dobre kompresne je na tom. Ono môžu byť veci, kde toto bude pohodlnejšie ako v ruke manuálne, aj keď mne stále beží tá stanica letovacia. Ale je pravda, že už v tých odsávačkách mám trošku rezervy, sú také, aké sú. Niekedy aj odsajú, niekedy už neodsajú a náhradné špičky u ním nie sú. Takže s tým, že zlikvidujeme tú špičku, si môžeme zakúpiť rovno novú odsávačku. Ale aj toto je, toto skôr ma zaujíma, ako to funguje. A možno niečo vymyslíme, však keď tieto veci aj tu, čo sú. Ja to, čo nepotrebujem, ja nie som v Amazon, že by som to skladoval. Ja sa to budem snažiť posunúť ľuďom, ktorí to zúžitkujú, ktorí z toho budú mať rovnakú radosť a myslím si, že ani tomu pánovi, ktorý mi to dal, by táto myšlienka nebola úplne cudzia. Tu ide o to trošku podporiť aj tých ľudí, ktorí sa týmto zaoberajú, lebo nechcem ich vrajiť, ja mám taký pocit, že my sme takí vydedenci už. V dnešnej dobe už sme taký fakt ako potápajúci Titanic. Potom nám dal takéto páskové vodiče. A to je tiež riadna blbosť, ale keď ju potrebujete, krupci, tak máte problém prepojiť dva veci medzi sebou alebo poškodený konektor vymeniť za niečo lepšie. Toto sa zúžitkuje. To sa určite zúžitkuje. Potom sme dostali také rozličné elektronické veci. Náhradné diely, súčiastky, kadejaké drobnosti. Myslím si, že toto nie je to najhoršie. To je to, čo keď potrebujete malú drobnosť. A tak ako z jedného kanála amerického, ja som si objednával napríklad micro-USBčka v sete. A mám vyslovene jeden blister s nimi a naozaj takedy mám problém sa dopasovať, keď mením ten konektor. Lebo čo vám odíde najskôr? No ten konektor, lebo za to každý ťahá, zalamuje to, vláči to do postele, aká je tade. Dostali sme ešte toto a tu je jedna úžasná vec, čo už možno aj málo kto vie. My, čo sme starší, mne to veľa hovorí, lebo to sú podložky pod tranzistory. Aby ste aj udržali nejakú výšku, aby to aj vizuálne trošku vyzeralo lepšie, tak sa používali, ja som bol rád, keď som naďabil na ploša, kde boli použité a potom som ja niečo robil. V momente som ich bral a použil, vyzerá to lepšie. On zase drží mu dištanc, presný, má to možno aj nejaké tepelné efekty, že nie ste na doraze, alebo tie nožky ešte sú v normálnej dĺžke. Plus letovacie oká do plošáka, čo tiež využijeme. Lebo väčšinou, keď aj mám plošáky, alebo aj tieto komentory, čo som robil. To je síce pekné komentor, všetko OK, ale vy sa starte, ako vyťahnete sa z toho plošáka. A zrazu zistíte, že letovať sa priamo do toho plošáka nemá nejaký valný význam, lebo tá ploška je úplne symbolická a ľahkým potiahnutím toho kábla ju zlikvidujete. Kdežto, keď tam narazíte takéto letovacie oko, zaletujete to, to oko vám poskytne oporu ďaleko lepšiu. To je parádna vec. Toto neviem, či toto neboli tie, ja som to videl skôr v inštaláciách, kde dáte viac vodičov a zatočíte ich dokopy. Zároveň vám izoluje konce a zároveň, že vraj ten spoj je dokonca lepší ako hociaká svorkovnica. Toto je paráda, ale my sme ešte dačo dostali. My sme dostali jednu takúto už otvorenú šnúru a jednu takúto, ešte by som povedal, fungelnovú zabalenú. To sú kvalitné cinčové vodiče, naozaj vysoko kvalitné. To je paráda, keď máte niečo, čo je trošku citlivejšie na to podanie zvukové a už idete po týchto veciach, tak jednoducho tento vodič vám zachráni dosť veľa. Ono, na tom zvuku, poviem vám pravdu, keď máte dobrý reťazec prenosový, tak
Vy už bez tak máte potlačené tie straty. Ale prečo si privyrábať ešte niečo? Lebo ku týmto vodičom my sme dostali ešte niečo. My sme dostali jeden gramofón a nie práve z tých, by som povedal, lacnejších. To je jedna z posledných edícií, ktorá vôbec opustila Litovel ešte začiat bývalej éry. A vlastne na základe toho gramca sa potom ďalej špecializovalo na typ gramofónu projekt. Tí, čo sa trošku mocete okolo tých gramcov, tak asi viete, o čom hovorím. Ale ešte to bolo pod záštitou Tesly. Ten gramofón, ten by som vám radšej ukázal v samostatnom videu. A čo ma najviac prekvapilo, a na čo ja nie som veľmi stavaný ani pripravený. Keď vám niekto venuje hotovosť, to je jedna vec. Ale viete, aké ťažké je to pre mňa zobrať si ju? V dobrom mienení aj pán nám venoval trošku tých peniažkov. Lebo je pravda, keď zoberete len tie spotrebné veci, od cínu počnúc, kondenzátory z Číny, kadejaké drobnosti, ktoré súvisia aj s týmito projektami, ktoré tu riešime. Stačí, že vám vypadne jedna elektronka v rádiu z 1939. A za nejakých 25 eur nie je problém, aj na Aukru nájdete. Na eBayu by bola trošku drahšia, lebo tam by stála 20, ale 50 by stála doprava. Ale toto sú tie videá, čo nikto nevidí. Ak si takto myslíš, že ja na tomto idem teraz ako ryžovať a zarábať ťažké peniaze, určite pointa nie sú peniaze. Prvotná pointa je taká sebecká, lebo ma to baví. Ale mňa. Ale už keď máme tie projekty tak rozrobené, a fakt už teraz vidím tú spätnú odozvu, ste bohovi, inak to taký dobrý koment a ja som trošku iný ako ostatní, takže nemusíte sa báť nejaké, že sa urazím. Ja sa neurazím, ja sa poteším. Keď je takto taký vták ako ja, alebo aspoň podobný, vždycky ma poteší taký komentík. No a ten pán nám venoval dokonca peniaze. No a čo teraz s tými peniazmi? To je pre nás neupotrebiteľný tovar. To je katastrofa, alebo elektronky zaradiť viem, toto zaradiť viem a čo budem ja robiť teraz asi. Keď som sa s ním rozprával a naozaj je to normálny týpek, je to človek ako, to je vidno. Proste keď stretnete niekoho, čo je na tej vlnovej dĺžke ako vy, to neviete skončiť a neviete ukončiť ani ten bežný rozhovor kratučky. Prebrali sme snáď úplne všetko, čo sa dalo. Zazneli v tom rozhovore také veci ohľadom bezpečnosti. On vyslovene mu je to také, bolo vidno, že proti srsti, keď šahám do tých prístrojov a keď sa mocem okolo tých všetkých nebezpečných vecí, lebo naozaj. To, keď si takto myslí, že teraz zožene na bazošu a suseda má pivnici takého malé ametista alebo niečo, to zoberiem, to som videl vo videu, to je keloklip, to vymeníme, to sa opraví. Uvedomte sa trošku, vždycky je treba aspoň mať ten taký, to sebahodnotenie musí mať taký zdravý základ. Ako je veľa vecí, ktoré dokážete zvládnuť, je veľa vecí, ktoré sa dokážete naučiť. Ale musíte trošku dakedy naozaj ako sa zamyslieť, že či toto je to, čo ja ovládam a bezchybne. Lebo ja robím milión iných vecí, ktoré si možno vy ani neuvedomíte. A kvôli tomu ja tam behám s tými rukami, šahám do zapnutých vecí a kadečo, lebo aspoň z časti viem, kde môžem šiahnuť. A ja sa môžem oklamať. Vždycky je to riziko, čo je pod napätím, je nebezpečné. Treba si dávať bacha. Ale o tom to vlastne ani nebolo. Proste sme sa nejak uzhodli na tom, že naozaj by bolo ten oddelovací transformátor. A teraz ja potrebujem radu od tých takých schopnejších ako ja. Ja to plne chápem, že keď dáme oddelenie 1:1, čiže bude povedzme 230 na 230 prevod, trafák, dva vynutia izolované, dvojitá izolácia, neviem čo. Čiže budeme mať oddelovací transformátor 1:1. To chápem. To je OK, to je v pohode, to nie je problém. Ale ja potrebujem ešte regulovať to napätie. Čiže ja tam potrebujem nejaký ako keby regulovateľný autotransformátor, ktorý už nie je bezpečný,
Ale s výstupom tohto oddelováka by to mohol dať. Čo myslíte? Alebo síce aj s výstupom. Proste tak sa to robí, zapojí sa autotransformátor a za neho dáte oddelovací a túto vec už potom ťaháte si ďalej do tých projektov svojich. Lebo ono naozaj stále kočírovať tú sieť ja nemôžem. A sú niektoré aj rádiopríjimače, ktoré sú dosť citlivé na tieto veci a jednoducho vy nemôžete len tak si upravovať napájacie vetvy, ako vám to príde. A nemôžete ukočírovať 4 body samostatné v napájacom zdroju. To už nie je úprava, to už je rekonštrukcia. Tak špekulujem, či existuje nejaký taký kvázi autotransformátor, ktorý má bezpečné oddelené vynutie. Alebo urobiť túto zostavu, že vlastne dá ten autotransformátor a následne oddelovák za neho. Ak viete, a ak viete ešte nejakú presnú adresu týchto vecí, dajte mi ju. Ale dokumentu asi nie, tam ma môžete na to upozorniť, ale pošlite mi to na mail. To by ma dosť potešilo, lebo poviem pravdu, prešiel som tie základné firmy, ktoré to majú a na čo som narazil? Narazil som na výkonovo 300-wattový autotransformátor, čo by nebolo zlé od nejakej, dokonca tam píšu asi 0 až nejakých 250 voltov. 36 eur, inak úplne smiešná suma. Je to Čína, ale ja si nemyslím, že za to, že je to Čína, že je to katastrofa, aj. Len je pravda, tú kombináciu som nikdy nevidel. Vždycky je to ten výstup z toho trafíčka regulovateľného nebezpečný. A týmto by som mal ešte takú malú prosbu, ako to už to je tá nenažranosť, že mu dáte prst a on vám zoberá celú ruku. Ak niekto má doma, možno v pivnici, možno na chate, možno niekde úplne inde, nejaké staré elektronky, je úplne jedno aké. To, pokiaľ sú tie elektronky z Československa, tak môj názor je taký, že keď netrafíte rádio, trafíte televízor. Plus fakt také vychytávky niektoré môžu byť, že sú vysokokvalitné aj sú aj iné, sú špeciálne. Tak mi dajte echo do mailu. Budem veľmi rád, keď nám ich venujete do týchto projektov. Ono je to pre mňa o to jednoduchšie, nemusím sa trápiť pri ďalšom projekte s tým, aby som mal v rezerve aspoň niečo. A verte mi, dohodneme sa, určite tie náklady spojené s tým, aby sa to dostalo ku mne, vám v plnej miere uhradím. To isté ma napadlo, možno niekomu sa povaluje. Ja mám jeden lineárny zdroj, ktorý som robil ešte, keď som to už ani pravda nie je, s LM317, to je bez regulácií síce prúdu, ale proste potrebujem jeden lineárny zdroj. Mne by stačil taký, aký sme mali na praxi. To bol jednoduchý zdroj, dve ciferníky analogové, 0 až 30 V, 0 až 1 A sa mi zdá, že bol. Ešte sme si ich zvykli vedávať vedľa seba, keď sme potrebovali napájať aký symetrický zosik, to si pamätám. Ak máte takýto jednoduchý lineárny zdroj, dajte mi vedieť, nemusí to byť špička, nič také. Lebo pozeral som na Aukre, pozeral som na Bazošu Českom a poviem vám pravdu, to čo tam teraz je v ponuke, to ma nejako neoslovilo vyslovene. Väčšinou ľudia dávajú tie čínske, čo aj ja mám ten šmejt, toho malého podvraťáka. Ono furt ho používam, keď ho potrebujem, ale proste ten lineárny zdroj má jednu veľkú prednosť a tieto spínané zdroje v tejto technike, nie je to práve orechové. To tam nechcete mať. Dobre, ešte raz veľmi veľká vďaka pánovi Skušíc aj môjmu kolegovi za tieto malé drobnosti. Ako to vravia títo, že anglicky, že donaty alebo čo, donuty a donaty a neviem čo ešte. Proste ja som rád, ja to beriem ako dar. Pre mňa to má strašnú cenu. Tak ešte raz, ďakujem.